Zápisy do prvých ročníkov sú dôležitou súčasťou života každej školy. Počty detí sú rozhodujúce pre ich ďalšiu existenciu. V Seredi sa nachádzajú spolu tri základné školy, do ktorých rodičia zapísali 148 prvákov. Zápisy malých prvákov majú už samozprávy za sebou. V Seredi sa uskutočnili na prelome apríla a mája. Rodičia si vyberali pre svoje deti školu na základe viacerých faktorov. Najviac rodičov zapísalo svoje deti na základnú školu Juroja Fandlio. V septembri tu nastúpi 65 nových detí. S 56 prváčikmi sa môže pochváliť základná škola Jána Ámosa Komenského. Rodičia svoje deti mali možnosť zapísať aj do cirkevnej základnej školy svätého Cyrila a Metoda. Do školských hlavíci tu v septembri zasadne 27 prvákov.